Pojď se na tu bombu. Pojď se na tu bombu. Ukáž? Kapelka. Málo vrela voda, ty kokos. Vrele to je, ale... Málo vrela voda. Přemohli by trošku hustější. Trošku vláta by se Ano. Ale ten bordel. Medzi várením ešte nikto netelefonoval, nikto. Iba Miško. To treba tále. Som v telke, teraz som akurát dovaril. Točí ma telka! Prikry sa. Áno. Kto bolo? Áno, a ja som varila do obeda, teraz druhýkrát. Už to vedieš. Pozdrav, Jeffa. Chceš vedieť, že kto mi volal cez natáčanie? Počúvaj, no, volala mi faninka. Že som dal, ja som postal totiž tú fotku na svoj Facebook a Instagram, tak to v tomto úbore. A aj počas nakrúcania, nemal by som len mobil pri sebe, ale tak vieš, nie závisláci. Volala faninka, že čo som urobil, kde som, či točím, a či je to pravda, že som vo varení, a kedy sa to bude vysielať, a že či sa s ňou nechcem stretnúť a tak. No, stáva sa to občas. Takže burlivé reakcie už v prvých minútach, takže očakávame, že čo to bude neskôr. Uvidíme, čo to bude neskôr, no. Som zvedavý, že keď sa to odvysiela, že čo budú potom komenty ešte, vieš, keď posneme nejaké fotky, ktoré sme spravili, tak som zvedavý, že čo potom. Padne fanpage? Podľa mňa určite. Podľa mňa budú musieť, ja napíšem do Facebooku, aby proste dali aj záložné servery. A to akože ja keď postnem fotky... Takže to tam aj vibrovalo celý čas počas nakrúcania? Mm-hmm. A nieraz to vibrovalo. Takže je to, no vieš čo spravíš, akože ide ti čas, nemôžem zdvihnúť telefón počas nakrúcania. Ale bol by si schopný dneska. Áno, bez problémov. Keby som videl na hodinkách, že je to niekto vážny, pohode. Keby volal režisér z režie, že mám obrátiť slaninku ešte na pánvici, pohode, zdvihnem to, čo musíš, režiséra musíš zdvihnúť.